veľmi zaujímavý úvod, povedal som inšpiratívny. A ešte predtým, ako prejdeme k otázkam, ktoré prídu z publika na výskočkoch, tak predsa len ešte teda na chvíľku si uzurpujem slovo ja a tú možnosť teda položiť niekoľko otázok. A priznám sa, že viacero otázok, ktoré som mal pripravené, tak si na ňu zodpovedali. Takže napríklad práva bola, že aký máte vzťah k tomuto regiónu, to ste už naznačili cez vašu pani manželku. Ale možno špecificky som sa chcel spýtať, keďže sa nachádzame na pôde mesta Zvolen, či sa vo vašom živote nachádza nejaký moment, ktorý bol niekto špecificky spätý práve s týmto mestom? Zvolen. Okrem toho, že tu máte niektoré výborné reštaurácie, keď som chodil z Bratislavy, tak sme sa tu zvykli, ešte sme sa tu zvykli zastaviť sa nájsť. Pre mňa bol Zvolen vždy takým symbolom drevárstva, Učina Zvolen. Bolo také niečo, čo z čoho som bol taký smutný a mal som možnosť trošku bližšie spoznať príbeh tohto podniku. A to bolo niečo také, čo ma, a to ale nie je jediný podnik na Slovensku, žiaľ, ktorý je úspešných tisícov zamestnaných, neviem, 5000 alebo koľko bolo počinu. Tak asi 5000 ľudí bolo a žiaľ, zlým manažmentom sa to stalo niekde, bolo možné podmienkami, sa to stratilo, keďže s Bučinou zvolen som trošku poznal tento príbeh a bol som sa tam ešte začas, kedy sa im darilo niečo skúšať z pohľadu obchodov dojednávať. A to bol taký asi pre mňa taký osobný dotyk, keby som mal možnosť prísť. Potom som tu bol na vianočných trhoch, som tu rozdával také srdiečka a bolo to také veľmi zlaté, pretože neviem, čím to je, ale mám pocit, že to strašne veľa veľmi dobrých a usmievaných ľudí. A po námestí, keď som sa stretol, tak som skutočne, keď som tie srdiečka rozdával, tak som sa tak dobre cítil. Takže to sú asi moje také osobné skúsenosti. Ďakujem pekne. Vy ste to už predtým našli vo svojom úvode, že z vašich cieľov v úrade prezidenta bol aj obnoviť dôveru tento úrad. A samozrejme o úlohách prezidenta, o jeho činnosti sa dozvedám traktane z médií, vo vašom prípade teda aj zo sociálnych sietí. Napriek tomu, ak by sme sa ešte mohli pri tejto otázke pozostaviť, ak by ste mohli vysvetliť občanom, ktorí sú tu, ako vy vnímate tie jednotlivé úlohy, ktoré ste dostali od nich. Tak v prvom rade som povedal, že určite do toho úradu nevchádzam kvôli tomu, aby som chodieval iba klas vence. Je logické, že ako prezident musím klas vence a chodievam ich klas, ale ja pokladám úlohu prezidenta a tak ho vidím ako človeka, ktorý je aktívny, ktorý vstupuje do diskusie, ktorý vstupuje do politiky, pretože práve, že prezident nemá exekutívu, prezident nie je premiér, prezident neovláda rozpočet, prezident nemôže meniť zákony. Dokonca prezident nemá ani zákonodárnu iniciatívu. Prezident ani len nemôže navrhnúť parlamentu, čo aký zákon by mohol odhlasovať, alebo aké zmeny konkrétne v zákone by mohli byť. To prezident nemôže. Ale čo prezident môže, je, pokiaľ nesúhlasí s riešením daného problému, byť minister zdravotníctva, tak je úlohou prezidenta, a tak ja vidím úlohu aktívneho prezidenta, si zavolal príslušného ministra, požadovať vysvetlenie, a keď to vysvetlenie nedostane, postaviť sa pre verejnosť a pomenovať tie problémy. Pomenovať tie problémy a očakávať, že sa budú riešiť. A keď sa riešiť nebudú, tak sa doma položí tú otázku a položí ju jasne a nahlas. Za všetkých tých ľudí, od ktorých som ten mandát dostal, položí tú otázku a očakávať odpovede. A to je to, ako vnímam úlohu prezidenta. Úlohu prezidenta ako skutočne konštruktívnu protiváhu vlády. Konštruktívna znamená, že keď niečo vidím dobre, tak to pochválim. Spomínaný minister školstva, hoci tých reforem, ktorých je potrebné spraviť, je neskutočne veľa, tak v ňom našťastie, aspoň vidím tú snahu, ten ťah, že to chcel. Vidím zmeny, veľmi dobrá komunikácia s ministrom financií, pretože skutočne rozpočet, ktorý spravil,
sa mu dári ho držať vyrovnaný. A ja osobne mám veľmi dobrý vzťah s ministrom zahraničných vecí. A potom sú odbory, keď máme problém. A kedy je to úlohou skutočne ministra tie veci, prezidenta tie veci pomenovať. Ak bol zákon o otvorení druhého dôchodkového pilieru, kde ma opozícia kritizovala a ma vyzývala, aby som ho nepodpísal, ja som ho pokladal za správne podpisy. A potom sú zákony, kedy so mnou síce vláda nesúhlasí, ale ja tie zákony nepodpíšem. A tých zákonov bolo minimálne 4. A to sú tie pravda, že prezidenta môžu prehlasovať. Parlament má právo prehlasovať veto prezidenta, ale je to presne tou úlohou prezidenta takto veci pomenovať. Takže v tom vidím tú úlohu prezidenta byť aktívny, klásť otázky a očakávať odpovede. Ďakujem veľmi pekne. Neboli medzičasne doložené otázky od ľudí v publiku, takže ja by som rovno prešiel na ne, aby sme ich čo najviac stihli. A možno potom sa teda ešte dostanem k niektorým svojim otázkam, ktoré teda nepoložím. Prvá otázka z publika je, čo je vašou prioritou zmeniť nasledujúcich rokoch na Slovensku? Tak trochu sme o tom hovorili. Viete, tak ako som povedal, je tu tak jedna zásadná vec. A tá jedna zásadná vec pozostáva z viacerých ďalších rokov. A to je to, aby sa skutočne zo Slovenska stala krajina, kde chcú žiť mladí ľudia, kde chceme žiť všetci, kde sa cítime dobre. A tento krok pozostáva z rôznych, od justície, zdravotníctva, školstva, z dôvery v politikov, týchto krokov je nesmierne veľa. Ale keď sa ma spýtate, aká je tá moja vízia, to je tá vízia. A mojou úlohou je, ako prezidenta, všetko preto robím, aby sa vrátila dôvera ľudí v štát. A to preto všetko spravím. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka je zo súdku, by som povedal, neformálneho, keďže sa týka vášho najobľúbenejšieho jedla. To je prvá otázka. A druhá podotázka je, či by ste si ako elektrotechnik trúfli na opravu auta? No, tak najobľúbenejšie jedlo. Moje najobľúbenejšie jedlo je pre mňa dobrý, poctivý kotlíkový guláš. Ja som ho rád varíval, musím priznať, že raz po 4,5 hodiny to tak mi začne, tak trvá 4,5 hodín. Poctivého varenia na ohnisku, keď už som bol, určite to poznáte, všetci vydýmené oči, tam miešate a tam sa popíja nejaké pivko, vínko. A to pivo som, ja zásadne teda neviem, ktoré sú tu kuchári, ja trošku piva vydávam aj do guláša, aj ihličie dávam trošku vyváriť všetko, čo dala príroda, ale všetko som sa raz takto trápil a prišli nás pozrieť na tých známy, pre ktorých som varil ten guláš, tak som ho nechal na ohnisku a odbehol som privítať. Guláš mi prihorel a keď neviem komu kuchárky, komu sa, keď sa vám pripeke, vám prihorí jedlo, to už ho nezachrániť. Takže moja 4,5 hodinová práca skončila v koši. Podobne je to žiaľ aj s mojim elektrotechnickým vzdelaním. Moja manželka už niekoľkokrát navrhla, aby som odovzdal svoj elektrotechnický titul, ktorý pokiaľ by sa dalo tak nejak akože tak decentne vrátiť. A mal som také dve príhody. Jedna bola, pýtala ma vymeniť taký vypínač na stene, ako sú asi tam taký bielý vypínač na stene na svetlo, ale si elektrotechnický inžinier, pokazil sa vypínač, kde ho vymeniť. Po pol hodine prišla, tak bol vymenený, bol tak mierne na krivo a taká krvavá šmuha bola na omietke vedľa. To bol prvý, ale druhý bol taký, kvôli ktorému som skončil v väzení. Prípad môjho elektrotechnického vzdelania. A moja dcera študovala na univerzite v Spojených štátoch a mala povinnú prax a bola v New Yorku. Bola v New Yorku v takom malinkom bytiku, presne v centre na Manhattane, čo sú tie vysoké, tie mrakodrapy. A ja som ju prišiel pozrieť
keďže išlo, už išla zima, tak ma poprosila, aby som vymontovala klimatizáciu z okna. Okno mala vloženú klimatizáciu. Dala mi do ruky šupovák a hovorí, otci, prosím ťa, vymontuj mi tú klimatizáciu z okna. A išla do kuchynky. Išiel som k tej klimatizácii, videl som to z elektriky a chodil som s tým šupovákom, chodil a žiadna šupka. Nikde ani jedna šupka. A čerta, ako to vymontuje? Tá klimatizácia, ako bola vložená v okne, pozor, Manhattan centrum New Yorku, tam bola vložená v tom okne a v Amerike sa otvárajú tie okna takto smerom dohora. Tak som ho takto potiahol to okno a to som nemal robiť. Tá klimatizácia držala tým oknom. A tá 50-kilová klimatizácia takto sa začala rútiť dole do okna. Snažil som sa to zachytiť za tú šnúru z elektriky, jediné čo sa stalo, som si spálil ruku. Au! Bola to málo už večer. A teraz si asi viete predstaviť, s akým obrovským napätím som kláčal k tomu oknu, že sa pozriem, že kde to dopadlo. Keby to dopadlo niekomu na hlavu, neviem, či to nestojím ako prezident. Keby to dopadlo na drahé auto, tiež by som sa asi dosť nepotešil. Našťastie to spadlo, okno bolo presne do takého dvorčeka, takže to spadlo tam klima na cimbr campr, vyšiel som vonku. Zavrel som dvere, odovzdal som mojej dcere šľubovať. Ale dcerenka moja, klíma je vymontovaná a už som ju aj vonku vyniesol. A potom mi už len poslala účet na nejakých $300. A... Takže to z toho veselšieho sú mojom vzdelaní. Ďalšou otázkou sa vrátime k kauze, ktorá posledné týždne hýbe slovenskou spoločnosťou. Otázka znie, aký máte názor na kauzu Váhostavu? Váhostav je typickým príkladom, ktorý v našej spoločnosti je, a to v stavebníctve by som povedal, že ešte viac ako možno v iných typoch biznisov, ale osobne som mal tento, túto možnosť to tiež zažiť, keď majiteľ, manažer, často vykradnú firmy, ich vytunelujú, nechajú po sebe zbankrotovaných živnostníkov, dodávateľov, nezaplatené faktúry, oni sa sami vyvážajú na drahých autách, majú drahé majetky a tí, ktorí pre nich prácu poctivo odrobili, ktorí zaplatili svojich zamestnancov, ktorí zaplatili DPHčko, zaplatili dane, tak tí, kvôli ich zodpovednosti, prichádzajú o všetko. A to je jeden, a to je kumulácia viacerých javov, ktoré vo Váhostave nastali. A to je od neschopného a nezodpovedného konania majiteľov, ak nie až, až zločinného správania sa, a ja verím, že orgány činné v trestnom konaní veľmi rýchlo zistia, čo všetko sa tam dialo, manažmentu a majiteľov, cez neschopnosť justície a v tomto prípade ešte aj cez neskorý zásah štátu. Nie je možné, a v Čechách, ako aj v iných štátoch, nie je možné, že štát dá dodávateľovi svoje peniaze, že ten dodávateľ má garantovaný príjem od štátu a on tie peniaze nepošle ďalej. To je proste neskutočné. Takže teraz, čo asi viete, že zákon o reštrukturalizácii, ktorý boli prijaté dodatky zákonom, som podpísal práve kvôli tomu, čím skôr, aby tí drobní veriteľia, tí, ktorí majú 5, 10, 15, 20 zamestnancov, aby neprišli o svoje majetky, aby nezbankrotovali, aby neprepustili ľudí na ulici. Takže som ten zákon čím skôr podpísal. Okamžite som ale už poslal list predsedovi parlamentu s tým, aké medzery vidím v zákone a čo treba ešte všetko spraviť. A pri prvej návšteve, ktorú som mal ešte v tom čase s generálnym prokurátorom a chystám ďalšiu návštevu, sa budem jasne pýtať, v akom stave je vyšetrovanie a čo sa deje. A tie ďalšie prepojenia, ktoré sa medzi schránkovými firmami objavili, na toto sa budem určite pýtať. Pretože, a to je jedným zo základných problémov, my nedoriešujeme veci. Máme gorilu, máme emisné kauzy a nikto nič sa nestalo. Toto vyzerá, ako keby v tomto štáte bola skupina nedotknuteľných,
ktorých sa zákony proste nedotýkajú, im sa nikdy nič nestane. A ja tú otázku kladiem aj riaditeľovi SIS-ky, aj na generálnej prokuratúre, aj vyšetrovateľovi. Tak čo to je? Ak to nevieme vyšetriť, tak sa raz postavte sa pred ľudí a povedzte, toto nevieme vyšetriť preto a preto. Ale ak to nevieme vyšetriť, tak si to priznajme, ale nie kvôli tomu, aby sme len plakali, ale aby sa nám to už znova nestalo. Kde máme ten problém? Ľudia potrebujú vedieť pravdu. A zatiaľ, neviem ešte ani ja, kde nám to zlyháva ten systém? Čo to máme za chybu v systéme, keď vo všetkých okolitých štátoch nie je problém, že zavrú politiku, zavrú najvyššie špičky, ale my nedokážeme žiadnu vec dotiahnuť do konca. A práve preto som hneď ako válstvo bol, tak som za generálnym prokurátorom išiel a budem túto otázku klásť a budem čakať, kedy sa dočkáme. Otázku, kedy sa dočkáme, myslím tomu. Ďakujem. Tak, sa vám potom niekto hlási, ale to už nechal na vás, či sa tým hlási. Prosím? Ja som chcel ten. Viete, je trošku problém, ak prejdeme do takejto diskusie, stalo sa nám to predtým, že ale im to bolo nedostaneme sa časovom ďalším. Ale budeme ešte keď, tak ma ešte môžem. Určite sa uvidíme ako ďalej, ale v zásade tie pravidlá sú nastavené tak diskusie, že najprv prejdeme tie, ktoré sú položené na papieri. Ďalšia otázka je opäť z tých menej formálnych a pýta sa na to, že ako vyzerá vaše bežné ráno a aké sú vaše obľúbené radie. Téma ľahká, vyskúšam ju veľmi zostručniť, aby sme mali priestor aj na ťažšie otázky. Neviem, či viete, moja manželka ostala v Poprade s malými deťmi a žijem sám v Bratislave. Takú malú byte, ale jednu vec, čo manželke si nesmierne vážim, že mi vždy v nedeľu večer na pecie na večer taký chlebík, má vlastný kvások, takže mi napečí chlebík a spraví takú brinzovú natierku a vlastne to sú moje raňajky. Takže ráno vstávam plus minus okolo 6:30, dám si tento chlebík s brinzovou natierkou a o 9:30 som asi v paláci. A tak je vieš, pravda, že ten program je celkom iný, keď sa ide na zahraničné návštevy, ten program je absolútne zmenený a musíme sa plne prispôsobovať programom, ktorý zahraničí je. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka sa dotýka témy vzdelávania a otázka znie, či považujete za dôležité, aby na stredných školách fungovali žiacke rady alebo žiacke parlamenty? Žiacke rady áno. Žiacke otázka, pre mňa otázka, aké kompetencie dať, ale áno, podľa mňa je veľmi dobré, aby sa študenti zapojili do kvality vyučovania. Mnohí poznáme, ja osobne z mojich stredoškolských čias, keď boli študenti, keď vošli do triedy, my sme mali strach. My sme sa normálne tak triasli v lavici, mali sme aj takých učiteľov. A mali sme učiteľov, ktorí boli úžasní, ktorí boli pre nás, ktorí sú pre mňa doteraz vzormi a nesmierne si ich vážim. A práve študentská rada je niekto alebo orgán, kde tí študenti by mali mať právo vyjadrovať sa k kvalite vyučovacieho procesu, k tomu, čo sa v tých triedách deje. Učiteľ sa často zavrie v triede a nikto už nič nevie, čo sa tam za tými dverami deje. A práve preto si myslím, že takéto niečo by malo byť. Ak vás môžem poprosiť, najprv by sme prešli tie otázky, ako som na začiatku povedal, že tá diskusia má svoje pravidlá, takže ak vás môžem poprosiť o strpenie a prejdeme si najprv týmito otázkami a potom, ak bude priestor, ak pán prezident bude mať ešte čas, tak možno sa môžeme dostať k vašej otázke. Ale mali ste možnosť napísať vašu otázku na papier. Keď ste vydali nejaké infantilné otázky, čo mám na... Ďakujem pekne. Ak dovolíte, tak keď budete diskusiu moderovať, vynechám to na vás. Ale by som sa vrátil k otázkam, teda, ktoré zaujímajú ľudí. A táto veda je trošku z iného súdku a týka sa vášho názoru na slovenskú zahraničnú politiku. Slovenská zahraničná politika. Za prvé, a asi sa možno na tom zhodneme, často taká tá otázka dnes zaznieva, niekedy tak cítime vo vzduchu, že zase sú tu niektoré skupiny, ktoré si kladú otázku, ktorej časti sveta chceme patriť.
A ja som presvedčený, ja som veľmi rád, že naša zahraničná politika týmto smerom ide, že my, naše Slovensko, to je v nejakej časti sveta, potrebujeme patriť, by malo byť súčasťou Európy, tej demokratickej časti Európy. Tej časti Európy, kde platia zákony, kde nie je korupcia, kde nie sú oligarchovia, že to, kde naša zahraničná politika, ktorým smerom má ísť, je byť súčasťou tejto časti Európy, čo je Európska únia. Je logické, že je tam x problémov, je logické, že je tam x vecí, ktoré by bolo treba meniť. Ale tá časť, tam, kde my, kde ja vidím našu krajinu, je byť súčasťou skutočne tých krajín, ktoré sme tak obdivovali v minulosti. Kvôli čistote, Nemecko, Rakúsko, kvôli tomu, ako je tam čisto, ako sa tam nekradne, ako funguje zdravotníctvo. A takýmto smerom by naše Slovensko malo ísť. A ja som veľmi rád, že my práve patríme aj z pohľadu zahraničnej politiky skutočne medzi veľmi zodpovedné krajiny. Aj čo sa týka eura ako takého, z pohľadu štátneho deficitu a tak ďalej a tak ďalej, ale aj z pohľadu prístupu k riešeniu zahraničnej politiky. Z pohľadu bezpečnosti sme členmi Severoatlantickej aliancie. A to, čo sa dialo teraz na Ukrajine, nikto tu nechce základne na to. Ale absolútne rozumiem, a keď sa stretávam s prezidentmi pobaltských krajín, ktoré tam majú ruské menšiny, tak prosím, nezabúdajme, čo sa nám stalo v 38. roku. Politika jednej, ak je menšina žijúca v niektorej krajine národnosti, je model, ktorý sa nám stal v 38. že sa použije táto menšina na to, aby sa zabralo územie z pohľadu komunikácie, že ja si tam idem chrániť tú svoju menšinu, je proste v dnešnom storočí neakceptovateľné. To je absolútne brutálne porušenie medzinárodných dohôd a zmluv. Takže z pohľadu zahraničnej politiky našu politiku, a to som veľmi rád, a to všetci, či premiér, či minister zahraničných vecí, a ja ako prezident, v tomto máme retoriku rovnako. Je to príslušnosť Slovenska k Európe ako tak.